Tento tak veľmi nadnesené poviem, hádam sa na mňa chlapci neurazia. Polosklonení hokejisti existujú. Nie každý môže byť ako Patrick Marleau, ktorý v NHL odohral takmer 1800 zápasov a počas viac ako 20 sezón vynechal, myslím, 15. Tak to sa stáva. A v tejto chvíli si vypočujeme hymnu Slovenskej republiky, takže na malú chvíľočku sa odmlčíme. Pozňala obidva týmy pripravené, ale ešte predtým, ako sa centri úvodných formácií Jozef Mikiska, respektive Brent Harris, postavia proti sebe na ľadovú plochu, aby rozhodca medzi nich hodil úvodné boli, tak je tu krásna príležitosť pre Vladimíra Paštinského, ktorý si preberá z rúk Maroša Krajčího dres do 70. Práve toľko rokov sa dožil Vladimír Paštinský, niekdajší funkcionár Bratislavského Slovana, potom pôsobil aj na prohokeji a myslím si, že ty ho poznáš viac ako dobre. Áno, ja ho poznám a dobre, že otočil ten dres, lebo tá stovka. Áno, tie ešte mu chýbajú 3 dekády. V každom prípade Vladimír Paštinský počas jeho éry, keď pôsobil v Slovane, prišli do týmu Zdeno Cíger, Lubo Kolník, či Hilín s Pankovom, legendárni to hokejisti, 2 majstrovské tituly v roku 1998 a 2000 získal Bratislavský Slovan. No a zaprajme mu samozrejme veľa zdravia a šťastných kilometrov najazdených na bicykli. A veľa šťastia aj týmto pánom rozhodcom, aby dnes mali pokojný zápas, aby nemuseli riešiť a často posiela na trestnú lavicu. No bránkarov hádam nie, Krister Zudlovský, ten bude v domácej bránke. Tradičný muž, rovnako tak môžeme povedať, že tradičným mužom v bránke Dukly Trenčín je Michal Valent. Nepúšťa veľmi zatiaľ Bena Bounsa, respektíve Ben Bounsa tam sám nepúšťa, pretože keď aj dostal šancu, tak dvakrát mu to nešlo. A objav svetového šampionátu, hoci nie je samozrejme najmladší Ben Bounce, ale veľmi dobre sa mu darilo na šampionáte poslednom. Samotní Slováci o tom vedia svoje. Aj tento muž bol pritom Jan Pardavý, ktorý je asistentom trenera Craiga Ramseyho. Tu je domáci coach Robert Deme. Zápas medzi Slovanom a Trenčinom sa práve v tejto chvíli začal. Čania vyvážajú puk po mantinelli. Tým spôsobom nahadzujú a tam však dobre pracuje Gachulinec. Ale ešte hostia majú k puku bližšie. Prvá strela, ktorá neprešla až k Budlevskisovi. Zigo môže hrať. A nemôže. Naskôr sa mi zdalo, že to stíha, nebude sa písať icing, ale píska sa offside. Ten puk sa trošku stratil tým, že letel vzduchom. Nebolo to tak dobre viditeľné, ale bol v miernom postavení mimo hru. Tu sa pozeráme na Tomáša Ziga. Ešte tam jeho menovec Matoušek možno trošku nesúhlasí s týmto rozhodnutím a minimálne to tak chce brať, že Tomáš Zigo nemohol vedieť o tomto postavení mimo hry a prečo sa vhádzuje v obranom pásme domáceho týmu. Nič však na tom protesty Tomáša Matouška nezmenia. Hra teda bude pokračovať v blízkosti bránkara Gudlovskisa. Lena Takáča.
Kenzi nezachytil túto prihrávku, no a tak Trenčania z hĺbky vlastnej obranej tretiny Michisko môžu vyvážať puk. Tibor má dostatočný priestor. Brasil Lankeho na modrej čiare. Toto pokúšak nebol bližšie ani Mikiska, ani Lemke, ale ešte Trenčania zostávajú dobrej príležitosti a prišla tam aj strajla. Gudlevskis však dokázal bez uchov projektil vytlačiť. Na druhej strane Harris. Po ňom Gašpar. Štajnoch. Nasser Sena. Ten si spracoval puk a bezpečne vystrelil. Harris tam bol pripravený na dorážku, ale v rozhodujúcej chvíli sa pošmykol. Krajč. Nahodený puk. Sersen je pri ňom prvý, ale veľmi dravo sa po ňom rozbehol mladý Honzek. No však má 16 rokov. Najlepší strelec do klubu Trenčín so 6 gólmi, bodaj by. Nemá o sebe dostatok energie. Na druhej strane energicky teraz trielil v predrapuci. Sersen. Sukel nahodil a sám sa vybral za pukom spoločne s Dukušíkom, ale Slovanisti mali ďaleko k tomuto puku a tak na druhej strane môže zaútočiť hostujúca Dukla. Telo na telo. V rohu Koziska. Trenčania majú síce puk na svojich hokejkách, ale Rehuž ho zachytil až v strednom pásme, no a tak spoločne so starostom a až od blízkosti Valenta sa pokúšali Trenčania o rozohrávku. To sa im dvakrát nepodarilo a na malú chvíľu odozdali puk Slovanistom. Tyšak vrátili Trenčanom, ak ti požičia taký vráť, a Trenčania sú teda naspäť pred Gudlevskisom, aj tam prišiel teraz strel na lotyšského brankára. Starosta. Jeho nahodenie od modrej čiary, so teč nebol presne, ale Trenčania zostávajú v tlaku. Opäť Tomáš Starosta. Nevyšla mu táto strela na prihrávka. Švéd však získal puk, dobrá strela. Gudlevský sa rozčuluje, že veľmi mu teraz nepomohli spoluhráči. Hra sa svížne bez prerušenia, takmer 3 minúty. A vrátilec Beríša do zostavy. Zrazil sa tam so Zigom, ale všetko v poriadku, odišiel na striedačku a tak Dukla Trenčín v ďalšom pokuse o rozohrávku. Tibor. Pekne zamiešal s pukom, ale tečovaný pokus sa končí až na ochrannej sieti. Spomenul si tak pomerne dlhý úsek hry bez prerušenia. Tento týždeň som sledoval stretnutie v KHL, kde Omsk, Petrohrad 8,5 minúty sa neprerušilo, až gong po ukončení tretiny prerušil. To znamená, že aj takéto veci sa dejú a tak, ako sme spomínali, že rekordy sú na to, aby sa prekonávali, bolo by veľmi zaujímavé evidovať aj takéto stavy. Áno, tak keď sme pri tých 8 minútach, ja nikdy nezabudnem na svetový šampionát v Helsinkách. Tam na začiatku druhej tretiny sa prerušilo prvýkrát v 8 minúte. A asi si vieš predstaviť, ako vyzerala rada ľudí, ktorí chceli ísť na tribúnu a vracali sa z bufetov. Takže tam bolo asi tak 300 ľudí, ktorí čakali. No a asi najlegendárnejšie striedanie v NHL, keď bol Kovaľov na rade viac ako 8 minút, čo ho tam v kuse nechal tréner Mike Keenan a zakončil ho gólom. Tak uvidíme, či sa to niečo podobné stane aj v tomto stretnutí a niekto si predloží striedanie, ale nemyslím si, že či už Jano Pardavi alebo Robert Deme by možno boli až taký krutý na niektorého zo svojich zverencov. V každom prípade teraz to horí pred Gudlevskisom, odrazený puk a Slovanisti to ešte stále neupratali. Bol tam Mikiska, ale nedokázal vydolovať tento puk. Prvá útočná formácia Dukly Trenčín poriadne teraz podkúrila pred Gudlevskisom. Horko ťažko to Slovanisti ubránili. Zigo. McKenzie. Už s Golianom upokojujú hru. 6 hráčov na ľadovej ploche.
ešte aj tejto chvíli, keď prišli Slovanisti k svojej striedačke, tak sme ich tam mohli vidieť v takomto počte. No a tak jeden z domácich už odchádza nie na hráčsku, ale na trestnú lavicu. Richard Petráš bude mať zaznamenané minimálne to, že tie dve minútky si ocení v tomto zápase. Dobre zapracoval na modrej čiare a tak mohli Trenčania páliť, konkrétne to na seba zobral kapitán Tomáš Starosta. Táto presilová hra môže pomôcť hráčom Trenčína udržať sa ich tlaku, lebo v doterajšom prebehu sú ďaleko aktívnejší ako domáci tým. Domáci sú trošku zaskočení. Za dvojku na modrej zo strany Trenčína Marek Valach, Juraj Valach, jeho menovec. Ten nosí 44 Slovania, ale dnes nehrá, takisto zranený. Pozeráme na kapitána domáceho týmu Michal Sersen, ktorý prednedávnom pokoril magickú hranicu 656 zápasov, čím sa stal hokejistom v drese Slovana Bratislava s najväčším počtom zápasov práve za bratislavský tým. Nechal za sebou na druhom mieste Richarda Kapuša. Trenčania s nepresnou rozohrávkou a tak Sersen opäť posiela pozdravaš k Valentovi. Takme 50 sekúnd z presilovky Trenčína za nami a nielenže žiadna strela, ale teraz konečne horko ťažko sa dostávajú, teda keď nerátame tú zblokovanú Starostovu. Trenčania ale už sa usídlili v pásme. Mikiska pripravený na strelu z prvej, ale nedostal to na takýto pokus. Buk spracovával a to už navyše bol pomalý projektil, ktorý mieril na Gudlevskisa. Opäť pri puku úsledný mozog presilovky Jozef Mikiska. Strela od modrej a bola pálila zblokovaná strela. Opäť Mikiska. Trenčania už sú teraz dobre rozstavení. Navyše pred bránkou Tibor pripravený presne na takúto dorážku, respektíve strelu, ktorú dostal na svoju palicu, ale dvihol hlavu k nebu a možno nejakú tú štiplavú nadávku si povedal, ale Gudlevský sa neprekonal. 20 sekúnd ešte dostáva Trenčanom k tomu, aby využili úvodnú presilovú hru. Majer vyhadzuje puk a už v tejto presilovke gól neuvidíme. Honzek. Tu bol Valachový ten naspäť na 16-ročného mladíka v drese Dukly Trenčín. V strane slovanisti Majer takýmto spôsobom vyskúšal pozornosť brankára Valanta. Slovanisti zatiaľ jednoznačne lepší na buly. Vyhrali všetky buly v tomto zápase zatiaľ 6-0 vedú na buly, ale podľa štatistiky celkové strel 10-3. Už si to spomínal, že Trenčín bol aktívnejší z úvodu.
Tá presilovka trošku tomu pomohla, hoci až toľko príležitostí si hokejisti Dukly v nej nevypracovali, ale zatiaľ môžeme konštatovať, že žiadne ťažké nohy nemajú. Napokon Trenčina to do Bratislavy je náskok, takže myslím si, že kebyže sú to chlapci z Michalovec, tí by si mohli sťažovať, ale Trenčania zatiaľ aktívni a možno ten úvodný gól visí vo vzduchu. Štajnov. Hodil puk, ale tam nebol nikto z jeho spoluhráčov. Jogen teraz dobre zapracoval, má takmer 2 metre dlhú hokejku, zachytil rozohrávku obrancov Trenčína, ale získali puk späť. Uvidíme na ako dlho. Takže už na modrej Mol McKenzie a Jogen šikovne tečoval jeho strelu tesne nad hornú žrtku. Sa pozeráme na Andrew Jogena, ktorý počas pôsobenia aj s Hockey League mal priemer takmer bodu na zápas. Spoločne s Willemom Rapucim sa trošku najskôr oťukávali, museli si zvyknúť na tempo, rýchlosť, väčšiu kombináciu, ktorá určite je v slovenskej extralíge, ako tomu bolo predtým aj s Hockey League. Dostávajú sa trošku viac do správnej teploty, ale myslím si, že fanúšikovia, možno ani samotní tréneri ešte nie sú na 100% spokojení s tým, aby si mohli podať, že opäť mali výborný čuch na dobrý zahraničný kauf, keď takto môžem odľahčenie povedať. Slovanisti sa teraz snažili ohroziť Valenta, ale koncovka nebola dobrá. Takáč ešte v jednom pokuse oteč, k druhému sa nedostal, pretože dobre zapracoval Pavkovček, opäť pri puku. Kudla. Možno hráva na Jakuba Minárika. Jozef Švec zaviedol puk. A na druhej strane boli dobre sformovaní slovanisti. Matoušek ďaleko sa však nedostal, tak musí si dávať Štajnov spoločne so Sersenom pozor. Štajnov. Zigo môže napádať. No ale opäť sú tu Trenčania. Beriša odstavený od puku. Matoušek využil svoje telo a možno tak o 15 kg viac, ktorými disponuje. A využil, že Beriša má dlhé striedanie za sebou. Ale určite tréner Hostián Pardavi spoločne aj s Brankom Radivojovičom a ostatnými činovníkmi z Dukly Trenčín sú radi, že Aron Beriša je naspäť. Paradoxom sa zranil v prípravnom stretnutí proti Slovanu pred sezónou a teraz teda sezónny debut opäť proti Slovanu. Slovanisti trochu sa snažia zachytiť dých v tomto stretnutí, no ale keď sa pozeráme na trenerské duo Lipiansky dojeme, tak 100% na spokojnosť, no možno s nulou, pretože brankár Gudlevský sa naďalej si ju drží, ale strelný gól to by určite potešilo viac. Takisto aj muža, na ktorého sme sa pred malou chvíľočkou pozerali, Jána Pardavého. Čo určite Jána Pardavého teší, sú určite výkony Samuela Honzeka, 16-ročného chlapca. Je veľmi dobré, že vo viacerých tímoch našej ligy dostávajú príležitosť mladí hokejisti. Napokon Filip Mešár, 17-ročný chlapec z Popradu, sa aj dostal do reprezentácie a zahrá si na blížiacom sa nemeckom pohári. Viacerí fanúšikovia, minimálne teda z okolia hradu Matúša Čáka, by tam už najradšej videli aj spomínaného Honzeka, ten zatiaľ strelil 6 gólov. Uvidíme, ako mu to tam bude padať aj naďalej. A tréner Craig Ramsey, ktorý je prítomný aj na tomto zápase, nieraz prekvapil zaujímavým a odvážnym ťahom, tak prečo by aj po dohode s Mírom Šatanom niekedy nezobral a nevyskúšal aj Samuela Honzeka. Uvidíme. Veľmi príjemné prekvapenie počas strelených gólov v doterajšom prebehu. Sú
súťaže, ale zase na druhej strane trošku sklamanie aspoň pre mňa, lebo Trenčín bol vždy známy ofenzívnym hokejom a dáva málo gólov. Vidíme, či sa zmení toto konštatovanie, možno v tomto striedaní. Toto bol pekný pokus Samuela Krajča, ale už bol z veľkého uhla. Naďalej však Trenčín pokračuje v aktivite. Nezachytil teraz Šimon Beták túto prihrávku. Krajč, opäť Beták, ale McKenzie chcel sa zmocniť puku, no nepodarilo sa mu to a tak naďalej môžu Trenčania hrať aktívne. Rajhuš. Štvrtá formácia Dukly a veľmi dobré striedanie. Pierre Grignon teraz trošku upokojí situáciu, pretože potrebovali jeho spoluhráči dostriedať. Trošku aj volejbal, lebo si teraz zahral. Tibor sa nezmocnil puku a Harris ho posunul vpred, ale Takák sa ďaleko nedostal. Prisková rozohrávka prestane bola, hra sa tak presťahuje naspäť pred brankára Valenta. Bola prihrávka trošku na náhodu a snažil sa okamžite otočiť hru prihrávkou cez obranné pásmo svojho tímu až na červenú čiaru, ale nebola presná. Trenčania okamžite poboli trenia vpred, konkrétne to bol Juraj Bezuch. McKenzie, poďme Matoušek. Julian. To je Valent spoločne s ním starosta. Matoušek. Traja proti trom. A pekne to teraz vyriešili hokejisti Trenčína. Na konci celej akcie Honzek a jeho strelecká príležitosť, poďme si to ešte raz pozrieť, takýmto spôsobom si to tam priťukli hostujúci hráči a pekná strela, Gudlovský ukázal, že je v strehu. A zo svojej parkety, ktoré dáva najviac gólov, nie pokvôli bránkoviska, medzi krúžia, dobre zamieril. Teraz veľká chyba slovanistov, tam sa absolútne voľný ocitol. Pavkovček trošku zostal sám z toho prekvapený a nestrieľal backendom. Chcel prihrávať niekomu ešte a tým pádom pripravil Duklu o streleckú príležitosť a o možnosť otvoriť skóre už na druhej strane slovanisti, ale Lukošik má ďaleko k puku, hoci dobre tam pracuje, ale mal proti sebe presilu. Hokejistov Trenčína, tí však nepresne rozohrávajú a tak Lukošík druhýkrát sa môže pokúsiť zmocniť puku, znovu však proti nemu dvaja protihráči. Valach. Necháva Lemkemu. Tam nebol nikto. Takmer som povedal z hokejistov Calgary, pretože Trenčín absolútne dneska vyzerá ako Calgary. Krapuci. Pekne toto raz vykombinovali slovanisti, gól 1-0, Jakub Cukel. Z ničoho nič slovanisti rýchlo otočili hru na druhú stranu. A tik-tak-tou ťukes na konci, Cukel do prázdnej bránky, Slovan vyhráva 1-0. Ešte raz si to môžeme pozrieť, ako Rapuci potiahol puk rýchla. Prihrávka na Jakuba Cukela od McKenzieho. Veláci sa tak ujímajú vedenia. Pekne zakončená akcia. Hlavne v podaní McKenzieho, hlava hore. Presná prihrávka do čepele, kde Cukel mal veľmi jednoduché.
Čas 13:24, potom ako sme chválili trenčianskú Duklu, ako mala viac z hry, tak neprišli veľké tutovky. Pár sekúnd predtým sám Pavkovček pred Gudovskisom niečo tam chcel ešte vymýšľať, čo nemusel. Na druhej strane slovanisti ukázali, že dá sa to aj s ľahkosťou. Pekné, presné prihrávky a na záver Sukelová strela do prázdnej bránky. Veľa si vyhrávajú 1-0. Uvidíme, aká bude odpoveď hostí. Dlho v útočnom pásme nepobudli, ale to platí aj na druhej strane. A tak Juraj Švec môže spoločne s Minárikom podržať a udržať pásmo. A je tu aj zakončenie. Dobre, ale už vo veľkej blízkosti pred Gudlovskisom a dobrej príhočnosti sa ocitol Beriša. A už na druhej strane sa domáci valia vpred. Gašpar trochu zahnal Herisa, tak ten sa ocitol v osobnom súboji a ten prehral a Minárik je na ľade už poriadne dlho a tak odozdáva puk Gachulincovi. Dolian. Nemal to teraz jednoduché a Gachulinec mu okamžite išiel na pomoc. Beta spoločne s Rehušom tam bojujú v drese Dukly. Dolian. To sa pošmykol a tak mohol hrať bezák, ale McKenzie na modrej čiare nezachytil puk. Je to korčuliarský súboj a domáci obranca však mal k nemu bližšie, ale takisto spadol. Trenčania aspoň takýmto spôsobom preverili Gudlovskisovú pozornosť. Lemke, Nemčík. Prišiel opuk, tak séria nepresnosti na jednej, na druhej strane, ale Tomáš Zigo už nemal dostatočnú rýchlosť, ani veľa síl a o ten puk prišiel, posunul si ho až príliš ďaleko, už odchádza na striedačku a opäť sa hrá už viac ako 120 sekúnd bez prerušenia. Viackrát, môžeme to tak povedať, polovzrušenie, ale koncovka na jednej ani na druhej strane gólova neprišla. Štajno. Po ňom Suker, autor toho úvodného zásahu. Sersen, o puk prišiel, Rapuci neudržal pásmo. Sersen. Jogen. Michal Sersen, ktorý počas začiatkov svojej kariéry si zahral aj s takými hráčmi ako Sidney Crosby a Alexander Radulov. Tu si ešte raz môžeme pozrieť úvodný gól Slovana na konci akcie. Jakub Suker, ktorý otvoril strelecký účet tohto duelu. No a musíme podotknúť, že Slovan využil jedinú šancu, ktorú dovtedy mal. Prvú úvodnú a hneď tu skončil sieti. Teraz od modrej páli McKenzie, ktorý by veľmi rád po asistencii mal pri svojom mene aj zapísaný gól. Michal Valenčák bol jednoznačne proti. A rovnako tak spoluhráči chlapca, na ktorého sme sa pozerali pred malou chvíľočkou, už niekoľkokrát spomínaného Samuela Honzeka. Naopak títo páni by pokojne prijali ďalšie puky za Michalom Valentom. Veľmi nepresná rozohrávka. Takáč mohol potrestať jeho zaváhanie. Starosta. Veľmi dobre zapracoval. Harris si prišiel po puk. Takáč. Harris. Ale takisto ho len prenechala. Tak je tu príležitosť pre Berišu. A Gudlovskis
plnej pozornosti. No to bola strela na rozchytanie trošku. Tak, Berisha hrá prvý zápas, razancia v tomto prípade mu trochu chýba. No práve preto, že sa snažil určite dostať do maximálnej fyzickej pohody, takže mal by byť našlapaný, nadúpaný z posilovky a tá strela mala vyzerať ináč, vidím. Áno, chcel som povedať, že nie je to Nikita Kučerov. V minulé sezóne počas základnej časti oddychoval, prišlo play-off a nebol zápas, čo by nebol hviezdou. No ale možno preto je Kučerov NHL, nič voči Berišovi. Ale spomíname si na jeho výkony počas play-off, kde bol excelentný. Takže samozrejme, treba mu len dopriať, aby sa čo najskôr dostal do optimálnej formy, aby bol znovu ťahuň mužstva. Aj preto predĺžil zmluvu v Trenčine. Bezák. Zigon nezachytil túto rozohrávku. Justin Lemke. Troška komu by prihral puk trošku. Zašil Josefa Mikisku, ale bez problémov český legionár môže vyviesť puk. A tam prišla strela, nakorčulovaný Rado Tibor si vypýtal pohybom túto prihrávku, ale Ludovský znadalej drží čistý štít. Mikiska opäť môže poslať puk a opäť na Tibora. Čo s ním je tam aj bez uch. Mikiska poslal prihrávku na modru, odkiaľ pálil Lemke. Nemčík. Lobom poslal puk iba k hokejistom Slovana. Cez Goliana rozohrávajú Takáč. Pečený reprezentant, ktorý sa predstaví na nemeckom pohári. Ten Rasko Gašpar, jeho strelecký pokus. Takáč. Opäť Gašpar. Pokus McKenzieho, ale doplachtil až pred Valenta na malú chvíľočku. Niektorí hokejisti možno nevedeli presne, kde sa černá guma nachádza. Harris to teraz tiež nahádzoval do ohňa. A na druhej strane je break 2-1. Honzek si pýta prihrávku, aj ten puk smeroval na jeho hokejku, ale preskočil mu čepel a tak zasa na druhej strane. Zigo. Takáč bol pripravený, ale dobre pokrytý. Aj posledná minúta úvodnej tretiny priniesla zaujímavé momenty na jednej aj na druhej strane. Slovan naďalej vyhráva 1-0. Takto to začalo zblokovaný strelecký pokus, ktorý na malú chvíľu všetci stratili z dohľadu. Harris si ho potom našiel. Michal Valent zostáva v predklone. Uvidíme, či je všetko v poriadku. Tam trošku možno si natiahol slabiny pri tom, ako aj on hľadal, kde ten puk je stratený. Nechajme sa prekvapiť, či bude môcť pokračovať. Tých 20 sekúnd nazda dochytá a potom sa ukáže cez prestávku, či tam je nejaké zranenie a bude musieť ísť do bránky bounce, alebo sa vráti Mišo Valent. Ešte sa necháme prekvapiť, či príde ohrozenie na jednej alebo druhej strane. No pred Valentom to nebolo ešte. Teraz je tu veľmi krátky časový úsek, aby sa to podarilo Trenčanom, ale keďže puk je vrhou koziska, táto strela už prichádza spoločne so Sironom, ktorá označuje koniec úvodnej tretiny. Ešte menšie vzrušenie, pretože hralo sa tam už po uplynutí 20-minútového času, ktorý je vyhradený pre úvodnú tretinu, ešte menšie objatia zo strany viacerých hráčov, ale už to tam všetko rozhodcovia upokojujú, ale ešte predsa len sa tam Lemke možno už trošku zbytočne púšťa do nejakej mini šarvátky a
bude vylúčený Lemke. No, treba tam krotiť. Ešte sa tam rozbehli hokejisti Trenčína, aby si to všetko vydiskutovali. Priestor na to bude asi aj na začiatku druhej tretiny s konštatovaním, že Slovan Bratislava vyhráva po úvodnej 20 minútovke 1-0 po gole Jakuba Suchela. Sa sami lúčime a o malú chvíľočku sa prihlásime z nášho štúdia. Suky. Bratislavský Slovan vyhráva po úvodne 20 minútovke nad Trenčianskou Duklou 1-0, keď v čase 13:24 strelil úvodný gol Jakub Suchel. Tu sa pozeráme na dohru, alebo teda na muža, ktorý mal na starosti aj tú dohru z úvodu 20 minútov. Justin Lemke sedí na trestnej lavici a tak bude mať Slovan výhodu presilovky. Nech vás nemete, že tam sedí aj tento muž Tomáš Zigo. Ten však dostal 10-minútový osobný trest za nešportové správanie a tak skutočne Slovan by mal hrať presilovú hru a keď vidíme už koľko hráčov na jednej a druhej strane na ľavej ploche je, tak je to jasné. Tu si ešte raz môžeme pozrieť, čo sa tam stalo. Už po záverečnom klaxóne sa tam trošku hráči do seba pustili. A Mela sa ukončila hrubosťou pre Lemkeho. No a osobný 10-minútový trest pre Tomáša Ziga. Začala sa druhá tretina stretnutia medzi Slovanom a Duklou. McKenzie. Vyberá si koho, komu teda prihrať puk. To bol takáč McKenzie a Jogen na malú chvíľočku bol na opačnom kruhu absolútne osamotený, čakal, či sa k nemu dostane puk a mohol by strieľať, ale nestalo sa tak. V tejto chvíli páli Jogen, ale prišiel tam pohotový zákrok. A môžeme teda konštatovať, že Michal Valent naďalej pokračuje v zápase. Krapuci. Malú chvíľočku a možno aj na dlhšiu sa mu podarilo udržať pásmo. Slovanisti v menších problémoch, ale už to zvládli Jogen. A približujú sa k tomu, aby prišla táto strela. Napokon dobre pálil Brand Harris, tu sa na ňo pozeráme. Pekne to vykombinovali Slovanisti. Opäť séria rýchlych prihrávok. Takáč v tej poslednej chvíli to dobre zrýchlil.
posielal okamžite prihrávku na Harrisa. Ten však nedokázal po druhýkrát prekonať Valenta v zápase. Slovan tak naďalej vyhráva do úvodzovek z pohľadu domácich len 1-0. Prvá presilovková formácia domácich zámorských hráči plus Takáč. Najprv rýchlo zakončenie z prvej, potom kombinácia, takisto dobrá strela. Zatiaľ bezúspešne. Dobrú strelu teraz prezentoval aj Michal Sersen, ktorý si nakorčuloval z pozície obrancu, ktorá mu je samozrejme verná, na ktorej on celú kariéru hráva. Skúsil to strelu z prvej, Valent mal trošku aj šťastie. To je samozrejme pre brankára v danej chvíli potrebné. Sersen teraz už pri tradičnej rozohrávke z pozície obrancu. Singer. Štajnov. Martinelli posúva puk na druhú stranu. Tam ho zachytil Gašpar. Štajnov naspäť Gašparovi. Menčin už hrá v plnom počte, ale musí zabrániť. Valen teraz absolútne nič nevidel. A kričal na svojich hráčov, lebo práve tí mu tienili. Bezák. Šikel na druhej strane mal ďalekú puku, hrať nebude. Trenčania spoza vlastného brankára budú rozohrávať ďalšiu snahu o to, čo najbližšie a najrýchlejšie sa dostať ku Gudlevskisovi. Tibor. Pekne to teraz skúsil, preštrikoval sa cez jedného protihráča, ale ďalej už neprešiel. Na druhú stranu Bezúcha, to bola náročná prihrávka na to, aby okamžite spracoval puk, letel vzduchom. Trenčania však naďalej zostávajú pri puku. Starostová strela nemala dostatočnú razanciu, ale Trenčania naďalej držia pásmo. A platí to aj v tejto chvíli, tak slovanisti sú teraz poriadne vytuhnutí. Strela ponad nielen ľavé rameno, ale aj hornú žrdku z pohľadu Kristersa Gudlevskisa. Trenčania stihli dokonca prestriedať a Gudla zaváža puk. Už by to chcelo nejakú strelu na Gudlovskisa. Tento pokus Mikisku išiel vysoko nad. A teraz prichádza o pásmo na druhej strane. Však Matoušek išiel na kyslíkový dlh a tak je rád, že už teraz je na striedačke. Harris. Takáč. McKenzie od modrej nahadzuje a Harris sa dostal k tomuto puku. Gašpar, prázdna bránka, gól! Skrumaž, ktorá nastala pred brankárom Michalom Valentom. Voľný puk si tam nastiel Rastio Gašpar. A Slovan opäť z ničoho nič strieľa druhý gól v tomto zápase. Gašpara našiel odrazený puk pred prázdnou bránou. Takisto nemal to až tak komplikované, aby sa mu nepodarilo zakončiť. A domáci vyhrávajú pomere 2-0. Tuto môžeme ešte raz vidieť celú situáciu, ako najskôr nahodený puk sa tam poodrážal Harrisovi. Tomu puk nesadol ideálne na hokejku, ale ešte ho dokázal si nájsť spoza bránky. Poslal puk do ohňa, kde bol pripravený Gašpar, našiel voľný puk. Ten poslal bez problémov do bránky. Tretí zásah pre tohto muža v tejto sezóne. Slovan vyhráva 2-0. Sukel. Kuci sa pozeral na druhú stranu a tak mal kuku ďalej navyše. V korčuliarskom súboji s Pierom Krignonom mal možno tak 10 metrov v danej chvíli, keď obidvaja začali korčulovať neprospech. Tak sa píska zakázala uvoľnenie a hra sa vracia pred Gudlovskisa. Zbred Harrison,
Stav Slovan, prvý. Veci úspešne naboli. Ale už je tu útočná snaha Šveca, ktorý to presne poslal do Gudlovsky svojej lapačky. Sa ešte raz pozrieť, ako sa ten puk presne poodrážal až k Rastovi Gašparovi. No ten zostal trestuhodne voľný a Justin Lemke sa pozeral celý čas na Harrisa a vôbec si nevšimol, necítil za sebou, neviem, akú kolínsku používa Gašpar, ale jednoducho nechalo tam osamoteného. Puk sa k nemu dostal, no a ten už bez problémov a trafil do tej bránky. Nešťastné striedanie Lemkeho. Najprv sa snažil zblokovať nastrelený puk. Nepodarilo sa mu to až tak dokonale. Puk sa odrazil, takisto ho získal domáci hráč. A potom už sa zadíval len, kde je puk a nechal bez povšimnutia súpera, ktorý skoroval. Diváci sa teraz pýtali, je vylúčenie, ale rozhodcovia boli proti a tak na druhej strane Trenčania môžu zaútočiť. Dobrý backcheck teraz predvedol samotný Kač, ktorý naskočil z hráckej striedačky a už na druhej strane sa môže rútiť na Valenta, naberá rýchlosť, ale bol už pomerne veľkom uhle a tak nedokázal presne zakončiť, ale teraz pekný moment opečeného slovenského reprezentanta. Na druhej strane Mikiska. Ďaleko sa nedostalo, tak slovanisti znova v nájazde. Čajnok sa ocitol teraz a čaká sám na prihrávku pri Valentovi. A tak, ako som pred chvíľočkou pochválil taká, čo teraz treba aj Gašpara, takisto ako útočník dobre zapracoval. Na formácia Slovana v ďalšom nájazde na Valenta. Znova tam bol Takáč. Hra sa prelieva zo strany na stranu. Tibor nemá však podporu svojich spoluhráčov, ale udržal pásmo bez úch. Mikiska. Priťukol Kriňonovi. Tibor. Kulček sa k puku nedostal, no a tak Štajnok môže oslobodiť svoje mužstvo a Sukel využil svoju šikovnosť. No ale Lemke v súboji s ním využil výšku a váhu. McKenzie, po ňom Sukel, Rapuci. Ozek. Sme Trenčanov chválili v úvodnej 20 minútovke, že boli aktívni, tak keď sa pozrieme teraz aj na pomer striel, tak absolútne sa zastavila ich štatistika v druhej tretine. Zatiaľ jeden strelecký pokus, ktorý mieril na brankára Gudlovskisa. Obrazne povedané, strácajú ľad pod nohami. Slovanistom dodal pomyselný vietor doplatiť ešte aj ten druhý strelený gól, ale veľmi rýchlo by Trenčania chceli streliť kontaktný. Uvidíme, či sa k nemu prepracuje Berisha. Pekne teraz miešal pukom, ale tá prihrávka išla na verím Boha.
Slovan vyhráva nad trenčianskou Duklou 2-0. Trenčania ani nemajú veľmi príležitosť na to, aby strelili kontaktný gól. Tu mohol naopak na strane domácich streliť už tretí gól. Takáč, ale už bol v neideálnej streleckej pozícii, tak ale túto situáciu ustal. Raduje sa síce v stredovom kruhu, ale nie preto, že by padol gól, ale presne pri stredovom kruhu totiž puk opustil hraciu plochu. Na chvíľu, ak som to dobre videl, Miška Malinu. Ne už. Kudla. Krajč. Kulinec ho neodzbrojil od puku. A toto je dobrá strelecká príležitosť. Gudlovský som im vypadol puk po Rehušovej strele. Nikto tam však nebol pohotovo pripravený na dorážku a ten puk predsa len lotyšský brankár natoľko dokázal zlomiť, že nedokotúľal sa až za jeho chrbát. Ešte raz si to môžeme pozrieť, akým spôsobom sa to celé odohralo. No ale toto je recept, dobre napádanie, rýchly, aktívny hokej, ktorý v tomto striedaní Trenčania ukázali a aj z dobrej pozície napokon strela. Gudlovský však mal aj kus šťastia. Ale sme videli, že prihrávka z rohu Koziska od trenčanského hráča do veľmi dobrej pozície, dobré zakončenie, ale ten hráč, ktorý prihrával, musí nakorčovať pred bránku. Pred bránkou nebol nikto. Pred ďalší ich spoluhráč očakával odrazený puk niekde viac od brankoviska, ale puk prepadol brankárovi a zostal práve za ním. Áno, tam možno aj toto bude Jan Pardavi spoločne so svojím tímom vyčítať, že síce tá prihrávka bola výborná, ale už ten druhý krok, okamžite ísť do toho voľného priestoru, odkiaľ samozrejme goly padajú, to už nenastalo. Poďme sa však venovať tomu, čo sa deje opäť pred brankárom Gudlovský som Trenčania sa rútili do prečísania 2-1, ale prišla tam zblokovaná strela ešte. Elitná formácia Dukly sa snaží urobiť závar a aj sa im to darí. Bezuch teraz pri puku. No ale Lemke nedokázal na modrej zachytiť tento puk. Jogen ho prekorčuloval, musí hrať Valent. Dobre to vyriešil. McKenzie. Posiela puk na útočnú modru Matoušek. Nahádzuje a McKenzie si opäť našiel tento puk. Prihrávka však presná nebola. Matoušek. Jeho nahodenie. Bezák. Takýmto spôsobom posúva puk naspäť na Matouška, ten na McKenzieho. Dobre sa tam snažil teraz sloniť Preissinger v predbránkovom priestore, ale myslím si, že ten puk akurát tak trafil jeho a ukázal tam bolestivú grimasu. Prepadol tento puk až ku Gašparovi. Tam proti trojici, respektíve štvorici, napriek tomu dokázal nájsť Harrisa a ten je v absolútnej blízkosti pred brankárom. No z toho ale nie je. Veľká príležitosť domácich hokejistov. Gašpar to výborne spravil, dokázal prihrať na Harrisa, ale Valent teraz napokon vytiahol. Výborný zákrok, Slovan tak vyhráva naďalej 2-0. A pozeráme na zámorského útočníka Brenta Harrisa, ktorý druhý rok pôsobí v Bratislavskom Slovane a stáva sa veľkým lídrom a veľkou oporou pre domáci tým a tu ale Valent opäť môže byť pomerne kritický voči svojim obrancom, pretože nielenže sa tam Harris natlačil, ale dostal sa aj k dvom či trom dorážkam. Obrovskí obrancovia, ako Lemke, tak aj Krimon. A sme videli, že Krimon vycúval z tejto situácie, z toho najnebezpečnejšieho priestoru pred svojim brankárom, miesto toho, aby išiel atakovať. Ale samozrejme, mal tam aj ďalšieho protihráča. To znamená, že to je na rozhodnutí obrancu, aby sa snažil vykryť prihrávku hráča s pukom na voľného hráča, ale on musí ho ísť atakovať. Ale toto bolo jednoznačne alibisticky nechané. Hráč s pukom si zakončí, my tam máme ešte brankára, ale v tomto prípade Valent zachránil. Michal Valent, jeden z najskúsenejších brankárov, ktorí pôsobia v našej tuto z Extralíge.
Veľa nepresnosti a ideálnych prihrávok. Vlastne to aj pokračuje, čo som pochválil teraz Trenčanov, ale tí veľmi rýchlo odozdali puk Slovanistom. Beriša niekoľko sekúnd bol sám, nedostal sa však k nemu puk a tak išiel radšej striedať. Minárikova strela z pomerne veľkého úhla. Gudlovský sa síce puk vypadol, ale dokázal ho okamžite zachytiť do svojej lapačky. Opäť, keby sme videli túto Minárikovú strelu, úplne jednoduché riešenie nie na brankárovú pravú nohu, na pravý betón, ale práve na ľavý betón, aby on mal problém a musel ten puk vyraziť smerom na oskoziska a tam mal korčulovať jeho spoluhráč. Jogen. Kuvinec neudržal pásmo a Slovanisti si musia dávať pozor, pretože ako strašne sa tam teraz Trenčania prezentujú. Žrtka! Samuel Krajč pálil dobre napádanie atakujúcich hráči Dukly Trenčín. Takmer gólová koncovka. Možno aj toto striedanie pomôže k tomu, aby sa hokejisti Trenčína ešte viac nakopli a nabrali pomyselnú odvahu viac sa tlačiť pred brankára. Gudlovský sa držia ešte pásmo, to už neplatí v tejto chvíli. A musí sa naopak dávať pozor, pretože Jogen síce je na ľadovej plochu pomerne dlho, ale rázne sa vybral za pukom. Nikiska. Hráči si to komu dostriedávajú. Ešte Hendrik Švec tam trieľu vpred. Bezuch. Tibor bol síce nakorčulovaný, ale nedostal prihrávku a tak Trenčania opäť až spoza vlastnej bránky. Teraz sa Tibor po nešťastnom odrazu dostáva puku, ale pokoľky krát už v dnešnom stretnutí vidíme, že na jednej alebo na druhej strane sa aj v rozhodujúcej chvíli niekto z hokejistov pošmykol. Veľká škoda teraz pre Rada Tibora, pretože už sa dostával do breakovej situácie, ale napokon ju nezvládol. No, rád by som počul, na čo toto hodí, túto situáciu. Traja proti dvom. Lemke. Pekne to teraz chcel opäť šperkovať pri bránke. Juraj Bezuch bol pripravený na zakončenie, ale ani jemu ten puk ideálne nesadol. Tak Trenčania, nie že by úplne odišli v druhej tretine, o tom žiadna. Snaha tam je a od 8 minúty a druhej tretiny, keď sme hovorili, že mali na svojom konte len jednu strelu, sa prebrali. A viackrát pred Gudlovský som to aj horelo, len chýba tomu čerešnička. A to sú góly. Teraz sme mohli niečo vidieť na druhej strane, ale zblokovaný pokus, ktorý končí až na ochranej sieti. Pozeráme sa na Brenta Harrisa, ktorý minulé sezóne mal priemer viac ako bod na zápas, 34 zápasov, 36 bodov v tejto sezóne takisto. Si drží tento priemer v 11 dueloch, 4 plus 12, teda 16 bodov. Tu ešte raz Žrtka, ktorá mu nastrelili hostujúci hokejisti. A tu ten záver poslednej akcie, keď Gašpar svojou hokejkou backendom do toho tak kúpol. Ale puk skončil vysoko nad. Pekný útočný výlet z obrany a končí to gólom. Martin Nemčík veľmi sympaticky to zobral na seba, nakorčuloval si až do predbránkového priestoru. Tam ešte prihrával, poslal puk do a Honzek s jedným gól. Samuel Honzek, chválili sme ho, že dáva veľa gólov z predbránkového priestoru. Vedia si ho tam puky nájsť. Veľmi pekne to teraz spravil obranca Martin Nemčík. No a 16-ročný chlapec strieľa 7. gól v prebiehajúcej sezóne. A videli sme veľmi dobrú reakciu v podaní Nemčíka, keď má obranca problém s rozohrávkou, že súper ho atakuje, napáda, dohráva. Tak keď si veríš a máš na to postavu a rýchlosť, tak vykorčuluj s pukom až do útočného pásma, snaž sa zakončiť sám, alebo hľadaj svojho spoluhráča, ktorý to dokončí za teba. Myslím si, že Miro Šatan na olympiáde v Lillehammeri mal bilanciu 9 plus 0.
keď sa stal najlepším strelcom Slovenska na olympijských hrách a teraz sme to mohli vidieť. Samuel Honzek, je to šúter, 7 gólov, 0 asistencií zatiaľ. A Kasatonov na olympiáde zase mal plus 21 a nebol ani pri jednom obdržanom gole. A získali olympijské dlhé. Nečakane v tých časoch. Uvidíme, či niekedy sa Samuel Honzek dostane do takej formácie, o ktorej sa bude hovoriť, že je najlepšou na svete. Kasatanov tedy s Fetisovom, pred nimi Makarov, Larionov, Krutov. V každom prípade pre trenčiansku duplu veľmi dôležitý moment z 34. minúty, pretože práve kontaktný gól Samuela Honzeka dáva opäť hosťom nádej na to, aby v Bratislave niečo so zápasom nielenže spravili, bodovali, ale pokojne môžu aj otočiť. Teraz Gudovský absolútne nič nevidel. Ostal tam stať prikovaný a pevne veril, že z tohto gól nebude. Len počúval zvuk odrazeného puku, aký bude. Jemne obárení, veľmi rýchlo by opäť otočili hru na druhú stranu a zaútočili, ohrozili Valenta. Každá hokejová príručka hovorí, že prvé, druhé striedanie po obdržanom alebo strelenom gole je extrémne dôležité. Udlevskis. Majer. Bola veľmi prudká prihrávka, tak opäť sú tu Trenčania. Jakulinec tam bojuje pri mantineli a je tam aj Henrik Švec za Duklu. A práve on je ten muž, ktorý teraz ho priťukol Lemkemu. Opäť Henrik Švec. Nepríjemný puk. Budovský sa pozeral, kde skončí. To už je. Sa dokázali oslobodiť, ale teraz Krajčovi odskočil. Puka hra sa prerušuje. 4 minúty 9 sekúnd pred koncom prostredného desta. Vďaka zásahu tohto mladíka, na ktorého sme sa pozerali. Ešte raz treba ale veľmi pochváliť spomínanú akciu a výpad obrancu Martina Nemčíka, ktorý prekorčuloval celé kozisko pred bránkou. Našiel nestráženého mladíka Honzeka, no a ten strelil už 7. gól v tejto sezóne. Harris. Stavený kudlom. Kiska. Gašpar ho však pripravil puk. Slovanisti môžu teraz rozvinúť svoju útočnú snahu, ale ďaleko sa nedostali a tak je tu opäť Dukla, opäť vyváža puk Nemčík. V tomto prípade však dobre zapracoval Štajno. Pri ňom, po ňom Tibor. Aj so šťastím sa teraz Dukla dostala do útočného pásma, ale pár sekúnd. To sme v tomto prípade dve a hráči a Trenčina sa musia opäť z hĺbky vlastnej obranej tretiny snažiť o útočnú snahu. Dostal nabudnutý naskočený Paukovček z vlastnej striedačky. Starosta posiela to naspäť do ohňa. Sersen. Jogen stečoval puk, alebo teda priťukol ho, ale boli pri ňom iba hostujúci hráči, ale znovu Jogen. Nemá sa komu prihrať. A
Teraz slovanisti sa dostávajú k takejto streleckej pozícii. McKenzie. Trošku zašiel Sukela. Starosta v súboji s Rapucim, úspešnejší domáci hokejista. McKenzie, jeho pokus od modrej a zblokoval Honzek. On musel hrať. Ešte Zigo od neho odletel. Berisha. Nemal prvý dotyk s pukom ako nejaká futbalová hviezda. Ťažko sa spracovávalo táto prihrávka. Ale znova pre puku Aaron Berisha. Tak chcel posunúť puk na Jozefa Šveca, ale nebola to ideálna prihrávka. Séria nepresností teraz na jednej, na druhej strane. Znovu sa hrá dlho bez prerušenia, už 2,5 minúty. Je to však teraz skôr hra medzi jednou a druhou modrou čiarou. No a celú túto pasáž vlastne takisto končí nepresná prihrávka. Zakázané uvoľnenie, hra sa presťahuje pred brankára Gudovskisa. Až príliš prihrávok sme videli v tomto stretnutí doterajšom prebehu s duchom, ktoré neboli absolútne presné, absolútne nenašli spoluhráčov a končí to nielen zakázaným uvoľnením, ale aj veľkými šancami pre supera. McKenzie. Sa teraz môžu vydýchnuť a prestriedať, pretože puk sa ocitol na striedačke hostujúcej Dukly. Sa pozrieme na trénera Jána Pardavého. Túto ikonu, muž, ktorý pred niekoľkými týždňami oslávil 50. narodeniny. Sekúnd ešte zostáva do konca druhej tretiny. Vyhráva 2-1 po tom, čo Samuel Honzek prinavrátil Dukle možnosť bojovať. Dobrý výsledok v tomto stretnutí. No, tak ako sme videli, zakázané uvoľnenie na jednej strane. Požiča je tak hrať a vidíme ho aj na strane druhej. Boli úspešnejší hostujúci hokejista. No ale Slovanisti sa veľmi rýchlo zmocnili puku. Sersen. Zmenil len nahodil puk, udržal pásmo, tu je Gachulinec. To bola nepresnosť na strane Slovanistov. A tak ešte pokus, ktorý končí pri Gudlovskisovi, ten však svojou hokejkou bez problémov vyrazil. Náročná prihrávka pre Betáka. Ten však ešte zabojoval, vydoloval puk. Takáč sa ho zmocnil. McKenzie ho má teraz v pokoji na svojej hokejke. Sukel už ďalej ísť nemusí, pretože tento zvuk ukončil prostredné dejstvo. V čase 24:12 najskôr Rasťo Gašpar strelil druhý gól, po ktorom Slovan vyhrával 2-0, 33-45 a Samuel Honzek 7. gól pre 16-ročného mladíka v drese Dukly a po jeho zásahu tak
Slovan Bratislava vyhráva nad Duklou Trenčín na začiatku, alebo tesne pred začiatkom tretej tretiny 2-1. Domáci tréner Robert Deme asi určite nebol spokojný so záverom tretiny, kedy nielenže Samuel Honzek znížil, viackrát tam ešte Trenčania podkurovali pred Gudlovskisom. Na druhej strane Michal Valent drží svoj tým v hre o to, aby si z Bratislavy odniesol bod, 2, 3. Uvidíme, či sa podarí hosťom spod hradu Matúša Čáka odviesť si napokon nejaký ten bodík do tabulky. Slovan vyhráva len o gól z jeho pohľadu. Čaká nás teda určite ešte zaujímavých 20 minút. Všetko pripravené na kuli. Švec a Bezák, takže oba týmy nechávajú svoje elitné formácie na striedačke. Trenčania okamžite pri puku. Ten sa poodrážal, ale nie zatiaľ do streleckej pozície. Naďalej však sa snažia hokejisti v dresoch ohroziť brankára Gudlovskisa. Už v tejto chvíli, ale toto tvrdenie neplatí. Slovanisti síce na druhý pokus, ale teraz hru upokoja. Už dostávajú puk minimálne do strednej tretiny. Tu však Bezák spoluhráčov nemá. Tak od Lemkeho bude začínať táto snaha Trenčanov. Uvidíme, či aj o útok, alebo toho bude zakázané uvoľnenie. Valachovi sa nepodarilo vytečovať, alebo respektíve len sa dotknúť puku po dlhej prihrávke, a preto bude vhadzovanie pred ich brankárom. Viackrát sme to spomínali počas prvej či druhej tretiny, rovnako tak aj v našom prestávkovom štúdiu, že v tomuto zápasu chýba taká tá pohoda na hokej, ktorú keď hokejisti majú tie prihrávky, idú presne, hra je síce možno rýchla, to o tom žiadna v dnešnom dueli, ale nie je to okulahodiaci zápas. Na druhej strane v základnej časti množstvo takýchto súbojov môže byť. Uvidíme, kto sa bude o 19 minút. A či sa o 19 minút niekto bude radovať z víťazstva, pretože to je čas do konca tretej tretiny, alebo pôjdeme možno aj do extra času. Toto bola navštívenka od Goliana na hodenie od modrej čer. Nikto tam však nebol pripravený na to zmeniť dráhu smeru puku. A ten skončil v lapačke brankára Valenta. Opäť sme videli po zlej rozohrávke trenčanských hráčov krížom cez obrané pásmo. Skôr sa natíska otázka, že či útočníci na oboch stranách tak dokonale atakujú, napadajú superových obrancov, keď sme videli minimum rozohrávok a presných prihrávok. Toto bola o niečo lepšia strela z hokejky Gašpara, ale vyrážačka trenčianskeho muža v maske úradovala. Nemal teraz priestor na to, aby sa opäť pustil do útočného výpadu a musí spoločne so spoluhráčmi si dávať teraz pozor, pretože slovanisti sú nasťahovaní v blízkosti pred Valentom, ale hostia to zvládli, a tak Mikiska. Merie to zatiaľ na seba. Už mu v ceste stojí iba Sersen, respektíve brankár Gudlovský posielal puk do ohňa. Škoda pre hosti, že tam nebol Tibor lepšie pripravený, postavený. Ten puk sa k nemu nedostal, ale opäť Jozef Mikiska, tak ako to predvádzal aj pred tromi rokmi, ukázal, že je to hokejista, ktorý je pomyselný mozog trenčianskej Dukly a veľmi šikovný hráč. Na druhej strane teraz slovanisti Jogen, dorážka Sukela. Dva či trikrát opäť sa dostával k tomu, aby ešte snažil sa doraziť puk za Valenta. Ten však absolútne spokojom Angličana si ho chytil, odkorčoval. Tak si poďme pozrieť vzrušujúce momenty na jednej aj druhej strane. Takto Mikiska najskôr zatiahol puk do útočnej tretiny, ale tam ďaleko mal k tomu
Tibor, aby mohol dorážať a na druhej strane Eugen a po ňom jeden druhý pokus o dorážku. Tam už dobre potom zapracoval Tomáš Starosta. Nedovolil už druhýkrát Jakubovi Sukulovi, aby dorážal. Menšie vzrušenie na jednej a druhej strane. Honzek rýchly, ale nie dostatočne rýchly, aby prekorčuloval McKenzieho, muža, na ktorého sa pozeráme. A tak sa bude opäť vhadzovať až pred brankárom Valentom. Matt McKenzie, 30-ročný obranca. Kanaďan, ktorý pochádza z britskej Kolumbie, teda zo západného pobrežia Kanady na Slovensko. Prišiel z Dornbirnu, kde minulé sezóne v 50 stretnutiach nazbieral 25 bodov a 11 dueloch tejto sezóny na svojom konte 3+5. To teda platilo pred týmto stretnutím, už zaznamenal dnes dve asistencie. Vyhrávka rukou. Tu si to môžeme pozrieť, ako Eugen chcel spracovať, možno vytečovať, ale rukou priťukol puk, ktorý sa dostal k jeho spoluhráčovi. Ten pokračoval v hre, no a tak sa pískalo. Bolo to ideálne. Tak môže Minárik sa pokúšať o založenie útočnej akcie. Minárik. Puk na modru, neprešiel však až ku Gudlovskisovi. Až do útočného pásma. Gašpar to krásne teraz vymyslel na Harrisa. 3-1. Tak hoci v tomto zápase nehovoríme o tom, že je to najkrajší hokej. Góly teda padajú ukážkové. Ale obrovský prehľad v podaní Rasta Gašpara. Prijal prihrávku, okamžite dal hlavu hore. Všetci očakávali, že bude strieľať. Všetci. Ale zbadal spoluhráča pri hrdke. Úplne voľného. A poviem, že tretí gól v tomto stretnutí a tretí do prázdnej brány. Je to tak, Brent Harris aj to tak naznačoval. Prilba, klobúčik dole, krásna prihrávočka. Tretí gól na strane Slovana. Tretíkrát táto gólová oslava trénerského tímu, ktorému šéfuje Robert Deme. 5+13 bilancia najproduktívnejšieho muža Trese Slovana. Uvidíme, aká bude odpoveď. Hokejistov Trenčína Mikiska vysunul Berišu, toho však Golian zvalcoval. Harris teraz aktívny aj v hre pred vlastným brankárom. Trošku sa teraz pritvrdzuje v súbojoch a Beriša tam utržil úder do oblasti hlavy, odchádza na striedačku a jeden z domácich hráčov pôjde na trestnú lavicu. Je to McKenzie. Poďme sa ešte raz pozrieť na tie súboje, ktoré sa odohrávali a v rohu koziska. Tu sa pozeráme na Matta McKenzieho. Tam už však leží Aaron Berisha. Neviem, či jeho hokejka zasiahla Berišu. McKenzie sa tam aj rozčuloval, akoby naznačoval, že ja som to
nebol. Poďme sa pozrieť na tento záber. Ale áno, ocitla sa tam v tvári. Bol poriadne nízko Beriša, ale dostal tam úder do oblasti tváre. Teraz ešte jemná kontrola, či je všetko v poriadku a či vidí toľko prstov, koľko má. Veľmi dobre postrehli teraz rozhodcovia. Aj keď obidva hlavní to nepostrehli, ale na základe čiarového vylúčili domáceho hráča. Je to tak, tiež som si všímal, že Trenčania avizovali, že tam bol zásah, ale hlavní rozhodcovia to nepostrehli. No ale preto máme na ľadovej plochu štyroch rozhodcov a viac očí, a viac vidí. Teraz sme takmer videli opäť kontaktný gól. Valach dobre strieľal. A teraz Trenčania držia pásmo, no už to neplatí. Škoda teraz pre nich, že z tohto nevyťažili viac, pretože slovanisti už možno aj boli myslel na nejaký break. A lepšia, pohotovejšia reakcia. Mal znamenať väčšie ohrozenie pre Gudlovskisa. To samozrejme stále ešte môže prísť. 80 sekúnd ešte zostáva Trenčanom k tomu, aby využili túto presilovú hru. Gudlovskis rozohráva, Gachulinec má priestor na to, aby vyhodil. Nestalo sa tak, opäť dobre zapracovali hráči Dukli, ale chýba tomu zatiaľ strela, chýba tomu väčšie ohrozenie. Minárik. Naďalej však nasťahovaný Trenčania pred Gudlovskisom, starosta. Brankov zaparkovaný Minárik, ale musela by tam najskôr prísť strela, ktorú by buď tečoval, alebo clonil ešte lepšie Gudlovskisovi vo výhľade. Teraz je to o tom, či Trenčania získajú puk a budú môcť sa opäť snažiť. Nie. Slovanisti vyhodili. Ešte 35 sekúnd zostáva Mattovi McKenzievu, aby sledoval dianie z trestnej lavice. Tibor. Individuálne zavedol puk do útočného pásma Mikiska. Necháva Tiborovi, ešte tam na modrej pripravený je Kudla. Tento puk pomerne náročný a tak je tu priestor rýchloho breaku slovanistov. Takáč netrafil bránku Valenta. Ale dobrý pokus, dobrá strelecká príležitosť pre Takáča. A pokračuje. 13,5 minúty ešte zostáva do konca tretej tretiny. Slovanisti vyhrávajú 3-1. Lemke. Prenechal Enrikovi Švecovi. A ja už iba takýmto spôsobom nahádzuje. Tak si chcel dokorčilovať k tomu puku. Teraz ešte bojuje pri Mantinelli a Trenčania zostávajú na malú chvíľu pri puku. Už to však neplatí. Už je tu Jogen. Sukel chcel prekvapiť Lemkeho. Tomu prišiel na pomoc aj Jozef Švec. Je tam s ním aj Enrik Švec. A Lemke napokon rozohráva. Rapucio hokejka zastavila prihrávku, ale Vidám Rapuci takisto bol na ľadovej ploche už pomerne dlho. Nahodil a odišiel striedať. Preisinger. Puk do ohňa, nikto tam nebol, ale toto pokojne takéto prihrávky vedia skončiť aj vlastným golom. To bol zjavne zámer Miroslava Preisingera. Honzek šikovne teraz obhodil Bezáka. Ešte snaha Trenčanov, ale opäť to bolo také kostrbaté a na druhej strane už Preisinger, po ňom Bezák. Ide do plných. Modrý nachádza Štajnocha. A je tu priestor teraz na break. Už tam naskočil Harris napriek tomu Beriša a jeho dobrý strelecký pokus. V jednej chvíli to vyzeralo, že to bude break 3-1. Bezák však stihol vystriedať a veľmi rýchlo sa Harris zapojil do obrannej činnosti. A typicky pre zámorský hokej. Thank you.
strely na bránku. Prospekt Slovana v tretej tretine 7-2, potom čo úvodnú 20-minútovku ovládlo mužstvo Trenčína. 10-6 v druhej tretine, no opäť pripomeníme, že to nejaká extrémna slovenská hitparada nie je, ale góly stáli za to a viaceré akcie, aj napríklad táto v oslabení. Ale štvrtý gól na strane domácich neprišiel. Trenčín sa tak naďalej a drží na dostrel. Strela od modrej a pred brankovom priestore pripravený taká čo tak Harris, ale Valent podržal puk, čo bolo pre hosti v tejto chvíli najdôležitejšie. Ešte raz si môžeme pozrieť, akým spôsobom Brent Harris zvyšoval na 3-1. Robert Neve nadalej aktívny na domácej striedačke, dáva pokyny svojim zverencom. Hinárik. Išiel do pomerne plných takýmto spôsobom. Gudlovský spuk zachytil, ale hostia získavajú útočné pásmo. Potrebovali vystriedať a určite sa budú snažiť o rýchlejšie striedanie, aby vystupňovali tempo. Prehrávajú o dva góly, takže budú sa snažiť niečo s týmto nepríjemným stavom pre nich spraviť. Hra sa v tejto chvíli opäť presťahuje pred lotyšského brankára Kristersa Gudlovskisa, ktorý má na svojom konte aj 3 zápasy v NHL. Se Tampa Bay Lightning dostal v troch sezónach príležitosť vždy v jednom stretnutí. Pomerne vyrovnaná bilancia. Ale môžu si povedať, že si zachytal NHL. Určite áno. Na druhej strane. Starosta. To je zasa víťaz KHL. Ríša. Necháva Mikiskovi a jeho strieľaná prihrávka. Dobre tam Tibor už čahoval svoju hokejku, ale nedostal sa k tomu, aby ohrozil výraznejšie. Brankára Gudlovský sa teraz už to smrdelo gólom. Hra však je opäť prerušená. Postavenie útočiaceho hráča brankovisko. Absolútne zbytočné vylúčenie na strane domáceho tímu, kde Majer jemne pridržal rukou Berišu, ktorý obkorčoval okolo neho. A Trenčín má možnosť znížiť. Tak ja beriem späť svoj výrok, sa mi to síce nezdalo. A takýmto spôsobom ešte raz si môžeme pozrieť celú tú prechádzajúcu akciu. Trenčania môžu vystupňovať svoj pokus o to, aby sa vrátili naspäť do zápasu. Vyhrali boli, čo je základ, samozrejme okamžitá strela, ktorá prišla na brankára Gudlovskisa. Tibor. Mikiska. Prešla prihľadka na druhú stranu, ale táto strela Berišovi nesadla úplne ideálne. Gudla nedokázal udržať pásmo a takýto puk mierí až k brankárovi Valentovi. Beriša. Gudla si musí dávať pozor, Matoušek obral puk vo slabení, sa dostal do obrovskej príležitosti. Valent drží ešte pomyselnú zástavu hokejistov Dukly. McKenzie, jeho strela od modrej, Zigo. Pokuse a dáva gól!
Namiesto toho, aby trenčianska Dukla znížila 2-3, prichádza gól v oslabení. Jeho autorom Tomáš Zigo. Slovan vyhráva 4-1. Tuto ešte raz vidíme obrancovia Slovana. Nešli zbierať sekundy a nevykorčulovali z pásma, alebo teda nemysleli skôr na to, čo sa robí v oslabení, ale McKenzie to tam poslal naspäť. Jeho tretie Ačko v tomto zápase. Zigo si našiel tento voľný puk. Trestu hodne veľa času mal opäť, keď ešte si považíme, že Slovan hrá o jedného hráča menej. No ale na to sa nikto už pýtať nebude. A tak domáci fanúšikovia spoločne s maskotom Harvey môžu opäť oslavovať. Slovan vyhráva 4-1. A sme pri výsledku z predchádzajúceho stretnutia. Ale dnes hrajú za Slovan aj mladíci. Takže tento zápas z tohto dôvodu sa za zelený stôl nedostane. Sersen. Trenčianska prestupovka však nadále pokračuje, ešte 30 sekúnd majú hostia na to, aby opäť strelili gól, po ktorom by boli na rozstrel. V tomto prípade rozdielom dvoch gólov Tomáš Starosta to zobral na seba z pozície obrancu. Trošku nečakane sa dostal až do zakončenia. Teraz si pýta puk na strelu z prvej, tá aj prichádza, ale chýbala aj väčšia razancia. Starosta už ani pásmo teraz neudržal. Majer pripravený už naskočiť naspäť na ľadovú plochu. 8 minút a 25 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Slovan vyhráva 4-1. Puk, po ktorom na malú chvíľočku to tam vyzeralo, že Rehuš by sa mohol dostať dobre kole. Chýbala mu väčšia rýchlosť. Na druhej strane Takáč. Ale bola tam nepresnosť. McKenzie iba odozdáva a odchádza striedať. Nemčania dobrej príležitosti teraz sa tam ocitol Jozef Švec. Šimon Peták mu posielal puk, nemal to však na teč, aby to strieľal forehandom. Backhandové strele, chýbala väčšia razancia. A tejto strele takisto. Rehuš to nemyslel, nebol v zlej pozícii, ale skôr si to pýtalo zakončenie do horných pozícií. Poďme si ešte raz pozrieť teraz tie príležitosti. Takto strieľal Rehuš, ale neprekonal brankára Gudlevskisa. Ale opäť môžeme povedať, že na jednej strane trestuhodne sám hráč, na druhej strane trestuhodne pohrdnutím šance. Naopak tu sám hráč, ktorý bol pred brankou, našiel, vydoloval puk a zakončil. Tomáš Zigo. Vidíme, že trenčianskí hráči sa viacej venovali presilovej hre ako bránením jedného súpera pred vyrazeným pukom, ktorý vyrazil ich brankára. Napriek tomu, že to nemal jednoduché, dokázal získať tento puk a presne zakončiť. Robert Deme naďalej veľmi aktívny a kreslil svojim zverencom pokyny, čo majú robiť, aby 7 minút a 36 sekúnd pred koncom aj on a oni mohli konštatovať, že tretej tretiny nie, ale zápasu, aby ten zápas teda skončil a nepokračoval ďalej. Slovanisti k tomu majú samozrejme zatiaľ našliapnuté. Trenčania aj po tomto bolo napríklad a po strele Vikisku ešte chcú zdramatizovať dejiny a chod duelu a budú mať tomu ďalšiu príležitosť. Presilová hra, pokiaľ ešte toto zakončenie z Vikiskovej hokejky, ktorý sa šikovne snažil spoza bránky natlačiť do strely, by neskončilo inak. Na ľadovej ploche však vidíme, že zostáva ležať Rado Tibor. Dostal tam úder do oblasti tváre. Daniel Gachulinec odchádza na trestnú lavicu. Ešte sa rozhodcovia rozprávajú medzi sebou, aký to bude trest. Rado Tibor už
Na korčuliach, ale stále v bolestivom predklone. Tu sa na ne pozeráme. Veľmi skúsený útočník, ktorý si vyskúšal pôsobenie aj v zahraničí, najmä v Českej lige, si urobil dobré meno, vrátil sa domov do Trenčína. Tak to už bol iba ten záver toho celého. Teraz to môžeme vidieť, no... Nevyzeralo to na prvý pohľad nejako extrémne tvrdo. Nečakal však Rado Tibor žiaden atak od tohto muža. To možno podvrtnutie, že bol zasiahnutý do tej nohy, ktorú nemal až tak zaťaženú, a preto či na členku alebo na kolene. Áno, pôvodne to vyzeralo, akoby ten úder bol do vyššej časti, ale samozrejme mohli vidieť, že Rado Tibor cítil bolesť niekde inde. Trenčania by nechceli cítiť ďalšiu bolesť po inkasovanom gole v oslabení. No a tak teraz už sú nasťahovaní tam, kde chcú vidieť svoje mužstvo v blízkosti pred Gudlevskisom. Lemke, Mikiska, jeho strela z prvej, ale veľmi rýchlo sa Gudlevskis stihol presunúť. Chýbala tomu rýchlosť aj tej prihrávke. Táto strela napálila, zostrelila Štajnoka, ten stratil hokejku aj Korčulu. Bolestivo teraz sa snaží pomôcť, už má rukavicu. Pavkovček. A už má naspäť aj hokejku, ale bolestivá grimasa na jeho tvári. Pavkovček, Beriša. Trenčania zvierajú teraz Slovanistov. Gudlovskis nemá puka, nemôže teda svoje mužstvo oslobodiť. Napokon sa to podarilo samotnému Štajnokovi, ktorý vyhadzuje. Puk je mimo hraciu bloku. 54 sekúnd ešte bude sedieť Gachulinec na trestné. Tuto vidíme, akým spôsobom obetavo zasiahol puk Martina Štajnoka. Ten sa okamžite porúčal k ľadu. 2428 fanúšikov sleduje toto stretnutie. Kompletne zaočkovaný fanúšik. Je to tak. Starosta. Tento puk Trenčania strátili. No, tak opäť zo stredného pásma musia rozohrávať. Valach. Starosta. Vinárik je pred bránkou zaparkovaný, aby aj takýmto spôsobom clonil, ale tým, že Gudlovský sa trošku vysunul, videl na tú strelu a čo je najpodstatnejšie, puk nevyrazil. Vinárik presne v momente strely vysúval z toho postavenia, kde má mať, kde majú byť jeho nohavice na maske Gudlovskisa, ale vysúval a tým umožnil, že Gudlovský zbadal puk, zbadal strelca a zasiahol. Sersen posunul puk na takáč a ten na Harrisa. Slovanisti sa už ubránia. Všetko nasvedčuje tomu, že tento zápas dovedú do víťazného konca. Krajč. Narik na druhej strane. Sersen už Gachulinec naskočil na ľadovú plochu. Starosta ešte udržal pásmo. Valach sa snažil teraz dobre zapracovať hokejkou tesne pred Gudlovskisom a zblokovať, respektive stečovať tento pokus. Šikovne sa teraz Jozef Švec uvoľnil a opäť žrtka za Gudlovskisom. Vyrazený puk, tam však nebol nikto z Trenčanov, až prišla táto strela a posunutá bránka končí útočnú snahu hostujúcich hráčov. Patrik Kudla pálil, už si to poďme ešte raz pozrieť, vracal sa tam Gudlovskis a pri tom, ako sa presúval, jemne ťukol do svojej bránky a vysunutá svätyňa domáceho brankára. 4 minúty 49 sekúnd ešte zostáva mužstvu muža, na ktorého sme sa pozerali pred malou chvíľočkou, Jana Pardavého, aby dokázalo
A čo ešte spraviť s týmto zápasom? 3 góly. Samozrejme, dajú sa streliť aj za menší. Snáď aj teraz bola vhodná situácia na odvolanie brankára a vyskúšať to. Je to 1-4 z pohľadu Trenčína. Nie, na čo čakať. Už aj počas tej presilovky som sa dvakrát pozrel, či náhodou. Ale nie je stiahnutý. Gašpar teraz bol zablokovaný. Ale Slovanisti sa už nepotrebujú púšťať nejako bez hlavu do útoku. Už pre nich je to skôr o tom, aby dohrali tento zápas. A teraz Gašpar, opäť prihrávka do poloprázdnej bránky. Slovan vyhráva 5-1. Gašpar sa v tomto zápase presadil strelecky do prázdnej bránky a potom dvakrát v podobných pozíciách mohol strieľať. Vyšperkoval celú akciu najskôr prihrávkou Nazyka. Teraz na Rapuciho, pardon, Harrisa, teraz na Rapuciho a je to 5-1. Ešte raz vidíme Gašpar po to, čo prebral puk, takýmto spôsobom priťukol Rapucimu. A ten strieľa už 5. gól domáceho tímu, ale opäť fantastická prihrávka a priestorové videnie Rastia Gašpara. Až príliš komfortný, voľný priestor dávajú trenčanskí hráči súperovi v tom najdôležitejšom priestore pred svojim brankárom. Nikiska a strelec gólu Rapuci pripravení na boli. Úspešnejší domáci hokejista. Slovanisti opäť nasťahovaní pred Valentom. Treba povedať, že hostujúci brankár dostal 5 gólov, ale viac menej nespravil nič, čo by sa mu dalo nejakým spôsobom vyčítať. Všetky góly prakticky do prázdnej bránky. Eugen získava aj tento punkt, už tam opäť bol pripravený Sukeľ. Nikiska. Pekné kúsky predvádza, nemal komu prihrávať, tak to zatiaľ zobral sám a puk zaviezol ho do útočnej tretiny, napálil ho do Rapuciho. Ten sa otriasol a pokračuje ďalej. Pavkovček, jeho bomba, ale z veľkej vzdialenosti Gudlovský navyše na puk videl a vidíme tu aj pokus o presnú výmenu. Toto bolo, myslím si, že trošku už až prehnané od Nemčíka, navyše oproti ho hlavu nižšiemu Sukelovi. Vadil mu tam ten predchádzajúci súboj a splanuli tam vážne. Stále vidíme, že Nemčík je poriadne nažavený. Áno, ukazuje, že zasiahol ho predtým domáci útočník. Respektíve je tam Rapuci aj. Rozhodcovia však už snažia sa upokojiť vážne na ľadovej ploche. A poriadne to tam teda Nemčík prežíva a ocitol sa mimo ľadovú plochu. No a rozhodca mu ukázal, že a dal najavo, že OK, choď radšej do studenej sprchy. Zaujímavý koniec tejto šarvátky. Najskôr sa Martin Nemčík pri jedinom gole Dukly ukázal v krásnom hokejovom momente a tu vidíme, čo to všetko odšartovalo a spôsobilo, tak bol tam Rapuci. A bolo vidno, že Nemčík nechce nič viac riešiť a chce si to s nimi jednoznačne iba rozdať. Zvalil ho ale však na ľadovú plochu. No a následne tuto môžeme vidieť, ako to celé dopadlo. Ale toto môže mať ešte do hru. Môže? Do hru. No emócia vážne u Nemčíka boli zrejme. A mal sa. Hlavne za takéhoto stavu, ja
je to asi ťažké niekedy zvládnuť emócie, čo je pochopiteľné. Na druhej strane aj z toho súboja bolo vidno, že Rapuci a hokejkov síce zasiahol Nemčíka, áno, ale nejaký úmysel sa v tom asi veľmi hľadať nedal. Keby aj, tak tá reakcia už za takéhoto stavu, nehrá sa ani zápas play-off, nemusela prísť. Teraz ešte aj rozhodcovia riešia, ako to všetko vlastne vyriečia spoločne s oboma kapitánmi. Ďalej diskusia a už sa rozdávajú tresty. Teraz aj hostujúci tréner si nejakým spôsobom chce vypočuť, aké tresty budú rozdané. To isté sa stane na druhej strane. Robert Deme už v diskusii. To je pohľad jedna striedačka, aj druhá komunikuje s rozhodcami. Z tohto pohľadu, ako sedíme my na komentátorskom stanovišti, sú fotografie veľmi zaujímavé, by to vyzeralo. ...3:03 pred koncom zápasu. Slovan vyhráva 5-1. Tresty sa o malú chvíľu dozvieme. Rapuci dostáva 2 minúty za hru so zdvihnutou hokejkou. Nemčík 2 minúty seknutie, 5 minút hrubosť. Už namiesto neho sedí na trestnej lavici Samuel Honzek, pretože už v tejto chvíli Martin Nemčík v sprche možno zlomil hokejku cestou do šatne. Tak ešte majú priestor na to, aby zveladili svoj náskok. Minútová presilovka, ktorá však 5 minút aj na papieri, keďže času už toľko nezostáva do konca stretnutia. Čas 50-67. Prečíkal môčeho hráča s číslom 77. Jogen. Trenčania to takisto skúšajú aj v oslabení. Dnes sme už videli nielen gól, ale viacero šancí. Keď boli keisti jedného či druhého mužstva v tejto hernej situácii. Sersen. Trenčania teraz hrajú aktívne a napádajú, ako by bola možno 5. minúta, a nie 2 minúty do konca zápasu. Zigo. Štajno. Nespravil to teraz ideálne a tak je tu priestor na to, aby ešte prišiel ohrozenie. Gudlovský sa do dobrej šance sa dostával Marek Valach. Gudlovský mal problémy s jeho pokusom. Nevyriešili to teraz vôbec dobre Sersen so Štajnochom a pustili Valacha do tohto breaku. Sukel. Gašpar a Sersen. Hoci kapitán upokojil teraz dianie na ľadovej ploche. A už dlho drží puk na svojej hokejke. Gašpar. Súva na druhú stranu, tam je Štajno. Sersen si pýta puk, teraz ho dostáva. Strela od modrej, neprešla až k Valentemu. Beriša dobre zapracoval, Gašpar opäť obetavo. A je za stavu 5-1, udržal spoločne so Zigom pásmo. Štajnoch. Naspäť na Gašpara. Posledné sekundičky už plynie. Záverečná 60. minúta. Slovanisti naďalej obliehajú teraz Valentovú bránku. Gašpar. Zoberie to ešte na seba. Nie, ešte šperkuje. Suker 6-1. No a keď som hovoril, že Nemčík možno zlomil hokejku cestou do šatne, tak Valentu zlomil priamo bránku. Prihrávkový hat-trick Rastia Gašpara, ten, kto otváral
strelecký účet tohto stretnutia ho aj uzatvára. Zatiaľ to tak teda vyzerá. Jakub Cukier 6-1. Absolútne sa nečudujem Valentovi, že ako sa hovorí, vypenil, lebo snažil sa v tomto stretnutí, robil čo mohol, ale pozrite sa, ako pokrývajú superových hráčov, jeho spoluhráči. Poltu set golov v sieti Michala Valenta. Jeden krajší ako druhý, Jakub Cukel, štvrtý zásah v prebiehajúcom ročníku. Druhý v tomto stretnutí. Tým, že je už na striedačke, tak bude pokračovať v tejto presilovke. Na hat-trick tak umýšľať nebude. Myslím si ale, že to zvládne. No, predkádzajúcu situáciu Michal Valent úplne nezvládol, ale už sme to spomínali. Asi to aj vieme pochopiť. Zrážka teraz za bránkou, ktorej bol Švec Skudovský. Som ešte pokus domácich hokejistov, aby navýšili svoje vedenie na 7-1, ale už sa asi tento zápas len dohrá v obrannej tretine, alebo teda hokejisti Slovana budú držať puk na svojich hokejkách. Matt McKenzie ešte ho posunie na druhú stranu. Slovan vyhráva nad Trenčianskou Duklou suverénne 6-1. Po tom, čo otváral skore Jakub Cukel, Rastio Gašpar zvyšoval na 2-0. Honzek znížil na 1-2 z pohľadu Dukly a za tohto stavu sme aj spomínali, že Trenčín má šancu nejakým spôsobom v tretej tretine, ak bude aktívny, niečo so zápasom spraviť. Lenže Harry Zigo Rapuci a opäť Jakub Cukel, tu to ešte raz aj vy môžete vidieť v grafike, podtrhol víťazstvo domáceho tímu. Slovan vyhráva 6-1. Pozrieme si aj záverečnú štatistiku. No, Trenčín síce na strede na bránku vyhral 34-32, ale tomu v danej chvíli nie je nič platné. Úspešnosť bránkarov 97,1%, u Gudlovský sa len 81% úspešnosť. Prínak kvalitne, alebo teda dobre chytajúco Valentovi, len už sme to spomínali, on sa mohol dnes aj roztrhať, jednoducho obrana prakticky neexistovala. Až príliš benevolentní boli hráči Trenčína, čo sa týka defenzívy, lebo obrana hrá nie je len vec obrancov, ale videli sme, že bol jeden domáci hráč obklúčený štyroch Trenčanov, napriek tomu skoroval. Tu môžeme vidieť aj to, čo hovoríme. Absolutne voľný hokej si Slovana Brent Harris takýmto spôsobom v čase 43-43 vyšoval na 3-1. Matoušek tu ešte neskoroval, hoci už toto si pýtalo gól z pohľadu Slovana. Ďalšie akcie v oslabení, opäť pozrite sa na to. Zigo sám pred hostujúcou bránkou bez problémov si ten puk našiel, vydoloval a dokázal ho zasunúť za absolútne bezmocného Valenta. 4-1, to bol, podotýkam, gól v oslabení. Hokejky Tomáša Ziga, opäť súhra, ktorá sa musela páčiť fanúšikom najmä domáceho tímu, ale asi aj priaznivci trenčianskej Dukly musia povedať, že slovanisti dneska dávali pekné góly. Rapuci takýmto spôsobom zvyšoval na 5-1. No a skôre toto stretnutie uzavrel Jakub Cukel po tom, čo Rastio Gašpar opäť krásnym spôsobom mu nahral 6. gól Poltuctovi. No a slovanisti v tejto chvíli na ľadovej ploche si vychutnávajú ovácie. Nie veľmi zaplneného štádiona, ale aj tých 2400 fanúšikov vytvorilo dobrú atmosféru. Dúfam, že ste si dnešný zápas užili s konštatovaním, že Slovan vyhral na Trenčínom 6-1, sa sami ľúčim. Ďakujem aj Robovi Kukalovičovi za jeho postrehy. Ďakujem pekne. A ešte všetkým pekný večer.